Pozvánka do Pruského štvrtok 16.10.2025 od 18. hodiny. Nočná adorácia s odprosovaním za slovenský a český národ. Pozývame vás na zasvetení sa Michalovi Archanielovi. Okrem toho bude zvelebovanie, svätá spoveď, modlitby, svätá omša, požehnanie Eucharistiou a exorcizovaným olejom. Je tu možnosť ubytovania priamo v Pruskom, 100 metrov od kostola. Noc milostí v Pruskom, adorácia, odprosovanie, zriekanie, zvelebovanie, svätý ruženec, korunka k Božiemu milosrdenstvu, pobožnosť k svätej tváre, svätá hodinka, svätá omša, eucharistické požehnanie a svätá spoveď. Program je nasledovný. O 18. hodine otec Martin Dudok Prečo Panna Mária plače. O 19. bude vyloženie oltárnej sviatosti a moderovaná adorácia s odprosovaním. 20:40 modlitba zriekania a oslobodenia. O 20:50 zvelebovanie. O 21. hodine obliečka do škapuliára svätého Michala a zasvetenie. 21:15 svätý ruženec. 21:45 korunka k Božiemu milosrdenstvu. O 22. hodine sa pomodlíme pobožnosť svätej tváre. O 23. hodine bude svätá hodinka. Svätú omšu začneme o 24. hodine a o 0:45 bude litánie s modlitbami. O 1 hodine ráno bude záverečné požehnanie so sviatosťou oltárnou a exorcizovaným olejom. Modlitba zadozučinenia. Pretože pohár Božej spravodlivosti je plný, preplnený, už preteká. Len mohutná sila modlitby a odprosujúceho pokánia ochránia svet pred tým, čo mu pripravila Božia spravodlivosť. Počúvnite aspoň teraz hlas vašej nebeskej matky. Potrebujem toľko odprosujúcej modlitby a ochotne obetovaného utrpenia. Tešíme sa na každého z vás. Pozývame vás k osobnej účasti. Nočná adorácia. Navštevuj ma a zotrvávaj so mnou v noci. A ja budem pracovať pre teba počas dňa. Až v nebi spoznáš hodnotu takto strávenej hodiny. A Kristovi Ježišovi po všetky pokolenia na veky vekov.